Mestá a obce majú v súčasnosti viac ako 4 000 kompetencií, ktoré na ne prešli zo štátu. Napríklad spravujú cesty, vydávajú stavebné povolenia a starajú sa aj o školy. Rozhodujú teda o peniazoch aj o ľuďoch. Niektorí starostovia a primátori to však zdá sa robia po svojom. Právomoc chápu ako veľkú moc a službu občanom zamenili za niečo, čo sa podobá skôr na diktatúru. Chcú rozhodovať o všetkom a po svojom, neraz protizákonne a na úkor iných. Vítajte, občania za dverami. Voľba riaditeľa školy v Cejkove nebola v súlade so zákonom. Napriek tomu ho starosta vymenoval. Pán riaditeľ je bábkou v rukách pána starostu. To není pravda. On riadi obec a ja riadím školu. Ten človek vydáva absolútne nezmyselné nariadenia, príkazy, sám si protirečí. Kolegyne chodia na tie hodiny vystresované. Som mi vyhrážal pán starosta, že keď sa mi nepáči, že môžem do školy odísť. Zlá pracovná atmosféra, vzájomné obviňovanie, trestné oznámenia. Takáto nepríjemná situácia je v základnej škole v zemplínskej obci Cejkov. Viaceré učiteľky tvrdia, že tam panuje bossing, psychické šikanovanie nadriadeným a teda, že majú aj obavu chodiť do práce. Riaditeľ školy to odmieta a hovorí, že chce len zlepšiť kvalitu vyučovania. Rozuzliť spletenec vzájomne protichodných tvrdení sa pokúsil Peter Navrátil. Pán riaditeľ so starostom prišli hore do kabinetu a tam sa mi vyhrážal pán starosta, že keď sa mi nepáči, že môžem do školy odísť. Situácia, odkedy nastúpilo to nové vedenie, je katastrofálna. Riadi to pán starosta a pán riaditeľ skrátka plní všetky príkazy, ktoré mu dá. Oni normálne sa vyžívajú v tom, starosta v tom, že týra ženy, hej, a že nad nimi proste vládne. A tento je sexuálny deviant. Slečna sa priznala, že je prostitútka, že sa s tým živí, že je šľapka. Ja som to videl na vlastné oči, áno. Pána riaditeľa som videl na vlastné oči. Pracovná atmosféra na základnej škole v Cejkove je podľa výpovedí niektorých učiteľiek a učiteľa, ktorí nabrali odvahu a rozhodli sa o svojich skúsenostiach s riadením tejto školy otvorene hovoriť, veľmi zlá. So súčasným riaditeľom školy nevedia nájsť spoločnú reč, obviňujú ho z bossingu, teda šikanovania podriadených a nemorálneho správania. Kolegyne chodia na tie hodiny vystresované celkové do práce. Potrebujú niektoré brať tabletky na to, aby prežili deň. Pán riaditeľ je bábkou v rukách pána starostu, pána zriaďovateľa, pretože robí všetko to, čo mu on prikáže. Vstupuje na hodiny, vstupuje do vyučovacieho procesu, prakticky vydáva povolenia ústnou formou, samozrejme, nič z toho nie je oficiálne. Koho prijať, koho neprijať, koho zase vyhodiť a podľa našich informácií je to fakt tak, že starosta priamo zasahuje do riadenia školy. Starosta obce a riaditeľ školy to odmietajú. To nie je pravda. To nie je pravda. Starosta sa do mojej práce vôbec nestará. On riadi obec a ja riadím školu. Takže vy tvrdíte, že ste nezasahovali do vedenia alebo riadenia školy? Nie. Ani teraz? Ani teraz. Dokázať to, že starosta obce do riadenia školy naozaj zasahuje, bolo a je pre učiteľov komplikované. Väčšinou ide o tvrdenie proti tvrdeniu. Naša skúsenosť? Prv než riaditeľ súhlasil s nakrúcaním rozhovoru, o súhlas najprv požiadal starostu. Počkajte, ja ešte zavolám pánu starostovi sekundu. Pánovi starostovi? Volám mi nejaký rozprávky televízie na vrátu. Dobre, čiže vyšli to dobre možno. Dobre, ja poviem, že hej, len som chcel znať, že dobre, čiže poviem. No, pán Navrátil. Áno, ja vás počúvam. No, dobre, nie som proti. Podľa sťažujúcich sa učiteľiek škola dlhé roky fungovala bez problémov. Tie nastali až potom, keď sa zriaďovateľom školy stala obec. Išlo najmä o prevody financií na fungovanie školy a zasahovanie starostu do jej riadenia. Skrátka, ako keby pán starosta si trošku poplietol právomoci. No a samozrejme preberala aj právomoci moje, ako riaditeľky školy. My sme sa tými peniazmi stali rukojemníkmi starostu, pretože on ich dostal na účet a potom si dával podmienky, že nedám vám výplaty, kým neurobí riaditeľka to a to. Neprevádzali sa peniaze tak, ako by mali.
Z prenesených sme vyplácali originálne finančné prostriedky na originálne kompetencie. To znamená, že sme platili z našej kuchárky a pracovníčku, vychovateľku v školskom klube. Nemám o tom žiadnu vedomosť. Ani ma o tom úrad nikto neinformoval. Ani o výsledkoch kontrol. Veľakrát boli v škole kontroly, s ktorými ma neinformovali, pretože škola má právnu subjektivitu a oni si svoje problémy riešili tak, ako riešili. Ja som so všetkým chodila za ním. Hej, to znamená, my sme robili už tomu závierku, čiže on vedel, čo robím. Aké proste kroky, kde idú finančné... Ja som každú jednu faktúru, my sme to všetko ako odsúhlasovali. To nie je pravda. To znamená, že pani bývalá riaditeľka Bojková, to, čo tvrdí, proste nie je pravda? Nie je pravda. Podľa sťažujúcich sa učiteľiek starosta okrem ekonomických vecí zasahuje aj do riadenia školy. Trval na tom, aby som sa s ním poradila o tom, že koho chcem prijať. No a potom tu musím povedať, že boli ľudia, ktorých zase trval, aby odišli zo školy. Možno je neuveriteľné, možno to sa nestáva v mestách, ale v takých dedinách, on príde na poradu, zvolá všetkých učiteľov, vynáda nám dosť prostých. Nedá sa ani povedať, že ako on komunikuje s ľuďmi. Tie porady trvali cez vyučovanie, i hodinu, i dve, s tým, že pán starosta nás tam urážal, deti boli bez dozoru. Áno, bolo to tak. Keď sa to opakovalo, že to bolo častejšie, tak ľudia s tým nesúhlasili a ja som zase súhlasila s nimi, že nesúhlasia. Nikdy som žiadnu poradu na škole nezvolával. Maximálne som bol na porade, keď ma zavolali, aj to nevždy. A sedel som tam, keď mi sa niekto niečo opýtal, povedal som, keď som nevedel, som neodpovedal, to je všetko. Z pozície zriaďovateľa vraj zasahovala aj do odmeňovania učiteľov. On to odmieta. Že som o nich vedel, to je pravda o niektorých, ale nikdy som nepovedal, že tomu daj toľko a tomu daj toľko. Nikdy. Starosta obce, ktorá je zriaďovateľom tejto základnej školy, nemá kompetenciu zvolávať a viesť porady učiteľov, takisto nemá kompetenciu zasahovať do príjmania alebo prepúšťania učiteľov či určovať výšku odmien zamestnancov tejto základnej školy. V dôsledku zlých vzťahov napokon bývalá riaditeľka po 24 rokoch práce zo školy odišla. Ja som nikde neodišla. Mne navrhli, že bolo by dobre, keby som odišla. A podobne dopadla aj nasledovníčka, ktorá sa ale postu riaditeľky vzdala oveľa skôr. Ma prehovaral, aby som bola riaditeľkou, tak som povedal, že dobre, že vyskúšam do konca školského roka, bolo to od marca. No ale ja som to potom nechala, pretože vlastne nemohla som nechať ľudí, ktorých som chcela, aj kvalitných učiteľov, ktorých som chcela, aby ostali učiť na škole, museli odísť, pretože on proti ním niečo mal. Jednou z nich je aj Alžbeta Bojková, švagrina bývalej riaditeľky, ktorá na konanie starostov ešte ako poslankyňa obecného zastupiteľstva upozorňovala. Súčasný riaditeľ, ktorého starosta vymenoval začiatkom minulého roka, jej najprv úplne zrušil úväzok a keď následne prestala chodiť do práce, za závažné porušenie pracovnej disciplíny jej dal výpoveď. Proste mu kázal, že mňa má zo školy vyhodiť. To je jedno ako, ale má. A nie je to tak, že som si ja myslela, ale to mi konkrétne povedal sám riaditeľ. Urobil som to vzhľadom k zníženému počtu žiakov školy, z toho následne vyplývajúcemu počtu vyučovacích hodín na škole a následnej nutnej organizačnej zmene. Jej dcéra, ktorá ju pre zdravotný problém právne zastupuje, ale tvrdí niečo iné. Je to jednoducho pomsta za to, že upozornila na zneužívanie právomoci verejného činiteľa a na netransparentné čerpanie v podstate alebo narábanie s finančnými prostriedkami školy. A zároveň dodáva, že riaditeľ je na svojom poste protiprávne. Trvajú na tom aj ďalší sťažujúci sa učitelia, ale aj Ľuboš Maňko, ktorý vzhľadom na konanie riaditeľa odhlásil zo školy svojho syna. Tvrdia, že voľby neboli v súlade so zákonom. Neboli prítomní členovia z Krajského školského úradu a zo školskej štátnej inšpekcie, čo je tiež podľa zákona nutnosť. To znamená, že bolo tam len 9 ľudí školskej rady. Výberové konanie prebehlo, náš terajší riaditeľ dostal 5 hlasov, ostatné, čo boli ešte 2, dostali dokopy 4 hlasy. Napriek tomu riaditeľ je tam a prostredníctvom neho sa starosta konečne jednoducho realizuje tak, ako potrebuje a nepohodlných ľudí, ktorí poukázali na akékoľvek jeho prešľapy, postupne zo školy odstraňuje. Ja som výberové konanie neviedol, zúčastnil som sa len ako kandidát na riaditeľa školy.
Táto záležitosť bola takisto riešená nadriadenými orgánmi a ja nie som kompetentný posúdiť zákonitosť priebehu výberového konania. Na to, že voľba súčasného riaditeľa školy nebola v poriadku, poukazuje aj školský úrad. Pri výberovom konaní na funkciu riaditeľa bol porušený zákon tým, že rada školy nevyzvala štátnu školskú inšpekciu na delegovanie svojho zástupcu do rady školy na účely výberového konania a okresný úrad Košice dostal pozvánku na výberové konanie až v deň jeho konania, keď už nebolo možné zabezpečiť účasť. Celé výberové konanie je z nášho pohľadu nulitné. Rovnaký názor má aj ministerstvo školstva. Napriek tomu starosta vo vymenovaní Ladislava Majerníka za riaditeľa problém nevidí. Súčasný riaditeľ je na svojom poste oprávnene? Podľa rady školy áno. Podľa vás, ja sa pýtam. Podľa mňa, ja som rešpektoval rozhodnutie rady školy. Ešte raz sa vás opýtam, podľa vášho názoru, je súčasný riaditeľ legitímne vymenovaný? Áno. Tvrdí to napriek tomu, že ho na neúspešnosť výberového konania mailom upozornil pracovník školského úradu. Keby mi rada školy neodovzdala návrh na vymenovanie tohto pána, ja by som to nebol robil. Napriek tejto informácii, ktorú ste dostali, ste to urobili? Napriek tejto informácii mi rada školy odporúčala vymenovať pána Majerníka. Ale tu máte informáciu o tom, že je to nelegálny postup. Ja nemám takúto informáciu. Vy ste tento mail od pána Vinceho nedostali? Nie. Naozaj ste ho nedostali? Ja nemám takýto. Jo vidíte prvýkrát? Vidím ho prvýkrát. Možno, že ho dostal pán predseda, ale ja ho nemám. Asi o pol hodinu neskôr starosta obce predsa len priznal, že mail od pracovníka školského úradu videl a jeho obsah pozná. Keďže ale školský úrad mu nie je nadriadený, konal tak, ako konal. Len pre zaujímavosť. Okrem riaditeľa školy boli nelegitímne zvolení aj členovia rady školy, na zodpovednosť, ktorej sa starosta obce odvoláva a za ktorej ustanovenie podľa zákona aj zodpovedá. Pri voľbe členov rady školy bolo porušené ustanovenie vyhlášky o spôsobe ustanovenia orgánov školskej samosprávy o ich zložení tým, že voľby sa nezúčastnila nadpolovičná väčšina oprávnených voličov a voľba sa neuskutočnila tajným hlasovaním. Z môjho pohľadu určite nebola legálna. Je podľa vás rada školy funkčná? Áno. A legitímna? Áno. Nie je možné jednoznačne určiť, či je rada školy funkčná a či sú jej rozhodnutia právoplatné, vzhľadom k tomu, že legislatíva taxatívne nevymedzuje kompetencie pri riešení sporných postupov pri voľbách do rady školy. Pri voľbe členov do rady školy v tejto základnej škole boli porušené niektoré ustanovenia vyhlášky, avšak ministerstvo školstva nemá v tomto smere kompetenciu rozhodnúť o legitímnosti rady školy vzhľadom na to, že skutočne nemáme kompetenciu preskúmavať konanie orgánu samosprávy. Úrady sa síce zhodujú na tom, že aj pri voľbe členov rady školy, aj pri voľbe riaditeľa síce bol porušený zákon, no zasiahnuť nemôžu. A na otázku, či je Ladislav Majerník právoplatným riaditeľom školy a jeho rozhodnutia sú platné, sme odpoveď nedostali. To je veľmi ťažká otázka vzhľadom na súčasnú legislatívu, ktorú v školstve máme. Dalo by sa to prirovnať asi k situ, lebo toľko dier máme v našej legislatíve školskej, že niekedy ani my právnici si nevieme s tým rady. Právne úkony riaditeľa školy, ktorý bol zvolený radou školy, ktoré ustanovenie je spochybniteľné, môže posúdiť a preskúmať len príslušný súd. To znamená, že v tomto smere ministerstvo konať nevie. Vieme poskytnúť len taký výklad zákona a odporúčiť riešenie a to je v tomto prípade obrátiť sa na súd. Od každého kontrolného úradu príde odpoveď, že na zriaďovateľov alebo teda na starostu obce nemá nikto dosah. Starosta nemá nadriadeného. To znamená, že odbor školstva, ministerstvo školstva, školská inšpekcia môžu sa pozrieť, aká je situácia a môžu navrhnúť nejaké opatrenia alebo dať nejaké stanovisko, ale to je všetko. Tie úrady nám nepomohli nič, absolútne. Starosta nemá nad sebou žiaden orgán, ktorý by mu vedel klepnúť po prstoch. A dokým bude tá zriaďovateľská pôsobnosť na obciach, tak dovtedy budú sa množiť takéto porušenia zákona zo strany samosprávy. Práve v takýchto prípadoch by pomohlo, ak by existoval jednotný štátny kontrolný orgán. V prípade porušenia zákona by mal právomoc tvrdo zasiahnuť a samospráve ako zriaďovateľovi školy udeliť adresnú sankciu. Sťažujúci sa učitelia by tak nemuseli od úradov dostávať bezzubé odpovede s citáciami porušených paragrafov. Tie už oni väčšinou sami poznajú, no nevedia, ako sa majú brániť. Vráťme sa ale naspäť do základnej školy v Cejkove.
Výsledkom tejto situácie sú mimoriadne napäté vzťahy medzi sťažujúcimi sa učiteľkami, učiteľmi, riaditeľom a starostom obce. Podávané sú trestné oznámenia, konflikty už viackrát na pôde školy riešila polícia, facebooková stránka anonymne kritizuje starostu aj riaditeľa a ten zase bez oponentov obhajuje prijímanie nových učiteľov a svoje direktívne riadenie v regionálnej televízii. Áno, aj to bolo, že pôsobím príliš direktívne. Viete, k tomu by som zaujal také stanovisko, že je to viac menej uhol pohľadu. Pokiaľ niekto dlhé roky, čo ja viem, 10-20 rokov alebo aj viac, nemá určité, povedal by som, také pracovné návyky, aké bežne sú na každej jednej škole, kde je poriadok a všetko ako má byť, a potom odrazu sa zmení vedenie, ktoré vyžaduje plnenie svojich povinností, tak ja chápem, že je to vnímané zo strany niektorých ľudí ako direktívne riadenie. Tí, čo by si zaslúžili, aby sme sa im poďakovali za prácu, tak ich teraz kopeme do hlavy, ale vďaka takémuto postoju. Toto ma veľmi boli. Výsledkom napätej atmosféry sú aj narušené vzájomné vzťahy v učiteľskom zbore školy. Dva tábory učiteľov. Jedni, ktorí spolupracujú s riaditeľom, a ďalší, tí, ktorí si síce vykonávajú svoju prácu, ale sú v nemilosti. 7 kolegyň bolo na marotkej psychickej stránke kvôli pánovi starostovi a kvôli pánovi riaditeľovi. Proste robí spätne, smiatočne, nie v súlade so zákonmi, kláme, obviňuje nás z rôznych vecí. Nedokážem tam ďalej fungovať. Fakt ja som demotivovaná z tohto nášho vedenia. Myslíte si osobne, že ste vhodný človek, vhodný kandidát na post riaditeľa tejto školy? Tak na túto otázku nie som kompetentný odpovedať. Kontrolou sa zistili nedostatky týkajúce sa skracovania vyučovacích hodín, nezabezpečenia pedagogického dozoru počas vyučovania, nedodržiavanie rokovacieho poriadku školy, nezabezpečenia osobných údajov žiakov, činnosti asistenta učiteľa a klímy školy. Ja som robila predtým zástupkyňu pol roka. No a pán riaditeľ, keď nastúpil do funkcie, tak hneď si ma zavolal s tým, že nech odstúpim, nech nekladiem prieky, pretože starosta ma nechce vo funkcii, lebo že som piskatá. Tak vzhľadom na to ja som akože odstúpila. Ja nie som zvyknutá, aby so mnou niekto rozprával tým spôsobom, že choď, sadni, nehovor, buď ticho, neozývaj sa, nie som zvedavý na tvoj názor. Pretože každý má právo vysloviť svoj názor. Podľa môjho názoru dochádza k bossingu na škole a mobbingu, šikane na pracovisku. Tieto veci sa ťažko dokazujú. Riaditeľ školy však akýkoľvek náznak šikany alebo nevhodného správania sa voči podriadeným odmieta. Nie je to pravda v žiadnom prípade. Šikana, tzv. Bossing, sa na pracovisku zo strany zamestnávateľa, čiže pána riaditeľa základnej školy Cejkov, inšpekciou práce nepreukázal. Akým spôsobom ste to šetrili? Šetrenie prebiehalo takisto výsluchom samotného pána riaditeľa, ako aj jednotlivých zamestnancov. To znamená, že žiaden zo zamestnancov sa nesťažoval na bossing? O týchto skutočnostiach sme bohužiaľ viazaní mlčanlivosťou. Stredisko kontaktovalo ako riaditeľa školy, tak aj starostu písomne, avšak tieto ich odpovede boli nedostatočné. Boli viac menej áno alebo nie je to pravda. Mali sme záujem o osobné stretnutie, kontaktovali sme ako riaditeľa školy, tak aj starostu obce, avšak bohužiaľ bezúspešne. Mediáciu sme navrhli, vie o tom aj starosta obce, bohužiaľ nemal o to záujem. My sme zaradili túto základnú školu do zoznamu plánovaných kontrolných subjektov na rok 2017. Táto kontrola by mala byť vykonaná v mesiacoch máj a jún. Nemáme u nás žiadny spôsob nejakého okamžitého zásahu v prípade mobbingu, bossingu, šikany zo strany zamestnávateľa. Odporúčame zamestnancov obrátiť sa na súd. Je to o svedectvách a veľmi ťažko sa v takej atmosfére získavajú svedectvá. V každom prípade pravda je tá, že ak človek ide do práce s krčami v žalúdku, v strese, nedokážem si predstaviť, aký vyučovací proces tam prebieha v takej atmosfére.
Okrem problémov v riadení školy vyčítajú viaceré učiteľky a učitelia riaditeľovi školy a jeho nízky morálny kredit. Zvlášť po udalosti, ktorá sa mala stať po tohtoročných oslavách Dňa učiteľov v Mestskom parku v Trebišove. O 9:30 večer som volal hliadku na to, že sme pri prechádzke v parku s manželkou a s ďalšími dvoma priateľmi jednoducho načapali 50-ročného chlapa pri sexuálnom styku s maloletou Rómkou. Takto som to aj nahlásil. Ono nakoniec vyšlo, že to nebola maloletá Rómka, len bola malého vzrastu. Išlo o súčasného riaditeľa školy. Áno. Je to fakt. Bol ako fakt, že pod napitom stave a s tou Rómkou. Čiže videli ste to osobne? V piatok večer sme prijali na mestskú políciu oznam o narušení verejného poriadku v Mestskom parku. Hliadka po príchode na miesto zistila, že sa tam nachádzajú určití ľudia. Tých ľudí stotožnila. S tým, že v podstate v prvom rade to bolo realizované ako priestupok proti verejnému poriadku a po následnom doplnení zo strany oznamovateľa v pondelok ráno bol celý spisový materiál odstúpený na obvodné oddelenie do Trebišova s podozrením z trestného činu výtržníctva. Po náležitom zistení a objasnení skutkového stavu vecí poverený príslušník rozhodne o ďalšom postupe vo vyšetrovaní, to je v zákonnej lehote do 30 dní. Nie je to pravda. V tejto veci sme aj s kolegom, s ktorým som bol v tej dobe, podali ešte v ten večer 31. marca 2017, približne okolo 22:00, trestné oznámenie za ohováranie na štátnej polícii v Trebišove. Ďalej sa k tejto záležitosti až do pravoplatného ukončenia vyšetrovania vyjadrovať nebudem. Takže nám ani nemôžete povedať, čo sa tam dialo na tom mieste? Žiadne doplňujúce otázky. Vyjadril som sa jasne. Ja som to videl na vlastné oči, áno. Pána riaditeľa som videl na vlastné oči. Aj tá slečna sa priznala, že je prostitútka, že sa s tým živí, že je šľapka, lenže oni to všetko popierajú, že to nie je pravda. Zamestnanec nesmie vykonávať činnosť, ktorou by sa nejakou významnou mierou znižovala jeho dôstojnosť vo vzťahu k tej vykonávanej funkcii. To znamená, že obvinenie z priestupku proti verejnému poriadku alebo obvinenie pre prečin výtržníctva by podľa závažnosti mohlo byť posudzované ako konanie v rozpore s povinnosťami a obmedzeniami, ktoré ustanovuje zákon o výkone práce vo verejnom záujme. Ja o danej veci nič konkrétne, nič záväzne a nič dostatočne neviem. Iba také šumy som počul, že sa niečo stalo. Nikto, žiadne orgány, žiadne súdy, žiadna polícia, ani mestská polícia ma s ničím neinformovali. Až by bolo také rozhodnutie, alebo takáto správa na stole úradná, ja vám tu prehlasujem, že to spravodlivo vybavíme. Ako? Budem riešiť pána riaditeľa podľa potreby tak, že keď je to pravda, odvolám ho. V čase nakrúcania tejto reportáže ešte výsledok policajného vyšetrovania známy nebol. A tak nevieme, či policajti riaditeľa školy obvinili, alebo dospeli k záveru, že skutok sa nestal. Napriek tomu, vo vyspelej spoločnosti by malo byť nemysliteľné, že verejný činiteľ, okolo ktorého sa len myhne tieň takéhoto podozrenia, nemá dočasne pozastavenú činnosť, stále riadi základnú školu a učí deti na 1. stupni, napriek prezumpcii neviny. Nuž, žiada sa dodať, že pán riaditeľ by sa funkcie možno aj ľahšie vzdal, ak by mal dobrý vzor, napríklad v miestnych, ale aj našich vrcholových politikoch. Prežite ešte peknú nedeľu a ak sa ako občania ocitnete za dverami úradov, firiem a spravodlivosti, dajte nám vedieť. Dovidenia.